Začni deň vedome a silno. Tento ranný flow je viac než tréning, je to chvíľa pre teba. Spojenie dýchu, pohybu a sily ti pomôže rozhýbať telo, prebudiť energiu a nastaviť mysel na pozitívnu vlnu. V tomto tréningu sa pralína yoga, stretching, silové prvky a práca s vlastným telom. Zameriame sa na plynulý prechod medzi pozíciami, rozvoj sily aj flexibility a hĺbšie vnímanie tela v pohybe. Ideálny tréning na zlepšenie mobility, stability a koncentrácie, ktorý ti pomôže cítiť sa silnejšie, uvoľnenejšie a viac prítomný v okamihu, vstúpiš do dňa ľahší, silnejší a sústredenejší.